Posledný to určite nebude, takých bude veľa. Ako prvého vyzývam kapitána prípravky FC Cabaj Čápor, ktorý bol dneska vyhlásený na turnaji ako najlepší strelec so 14 gólmi, na ktorom vysia dve medaile a cena za najlepšieho strelca Jakuba Kompasa, aby mu odovzdali chlapci majú na medailách vygravírované, že sa stali víťazmi všetci, lebo sú jedna partia víťazmi 4. ligy oblastného futbalového zväzu skupiny A. Ďalej poprosím, teda vyzvem, Dominik Wilhelm. Leonard Levický. Peťko Kováč. Maťko Žembier. Brankárik Dominik Holý. Obranca Šimonko Polakovič. Samková Gaj. Žiaci, čo ste? Dobre, ďalej poprosím kapitána mladšej prípravky, ktorý drží trofej za dnešné prvé miesto v ruke. Sámko Datia alias Lionel Messi. Hurá! Brankári mladšej prípravky David Kolávko. Adam, nesmej sa. Teraz prichádza herec. Maska mužstva, prípravky. Adam Kobenčík. Kevin Pavlík. Maťko Podmanický. A obranca, kvalitný obranca, aj Beniaminky a prípravky, Filipko Kubaň. No a teraz prejdeme k majstrom. Teraz vás poprosím chvíľu, aby ste mi venovali aspoň dve minútky. Títo chlapci, ktorí stoja dole v ružových dresoch, dokázali niečo, ktoré sa zapíše teraz do histórii cabajského futbalu. Nakoľko vyhrali súťaž
s dvojbodovým rozdielom a s fantastickým skóre, ktoré sa veľmi ťažko bude opakovať, ale sa zopakuje určite. Chalani mali na tréningoch od začiatku, odtedy, ak som začal trénovať, 94% úšťast, každý jeden, za čo si zatlesk, poprosím, jeden veľký potlesk pre nich. Chalani, ja vám veľmi pekne za to ďakujem. Za to, jak ste ma rešpektovali, počúvali. To, čo sme chceli hrať, sme hrali. Dosiahli ste krásne výsledky. Takže ja z mojej strany voči vám veľký klobúk dole, pokračujte v tom, čo ste dokázali. Učte sa, športujte, lebo to je najlepšie, čo môže byť. Potom možno budeme kolegovci. No a poprosím, teda vyzvem, aby prišiel sem k nám kapitán mužstva. Ale predtým poprosím, vyzvem pána starostu obce Cabaj Čápor, inžiniera Jozefa Ligača, aby prišiel sem medzi nás. Trošku vás musí Marek naťahovať. No a teraz ideme majstrom. Kapitán mužstva, brankár FC Cabaj Čápor, Marek Holec. Inkasovaný gólom 11 za celú sezónu. Zasluha jeho a takisto zasluha celého mužstva. Chlapci, paráda. Ofenzívny záložník. Luboš Blaškovič. Obranca Beniaminky a útočník starších žiakov, talent Paťko Lávko. Hovorca mužstva Lukáš Arpáš. Tak to má byť. Hráč výberu oblastného futbalového zväzu Nitra. Útočník Marko Lukačovič. Ostrostrelec Tomáš Pavlík. Brankárik Beniaminky a ľavý záložník základnej zostavy FC Cabaj Čápor ročník 2004, náš výber oblastného zväzu Otko Páleník. Útočník Beniaminky, útočník žiakov, Aleš Horváth. Hlavičkár, ktorý rozhoduje zápasy hlavičkou, Maťo Demeš. Slavý obranca, tvrdý obranca, taký má byť obranca, Peťo Kuna. Útočník Mário Lehoťák. Ďakujem.
A náš rýchly útoku Sebo Horvát. A teraz príde chlapec, ktorý je veľké jadro a srdce týmu, poctivec. Tak jak všetci chalani vedia, o čom hovorím, na ňom si zakladali. Odbojovali to všetko. Kostra mužstva, Milko Páleník. Ďalší hráč vyberú v vlastnom futbalovom zväzu Nitra. Pravý obranca Števko Chlebec. Útočník ďalší rýchly Timo Demeter. Pravý obranca Miško Vágaj. No a ešte tam máme jedného, ktorý, môžeme povedať, bol líder obrany. Ja neviem, ale tam áno. Podľa trénera, myslím, že áno. Hráč výberu, predný obranca, Pracan, Samo Kolečajni. No, takže majstrov máme tu, víťazov máme tu, porazených tu nemáme, čo je paráda. Porazení sú Nedec, Vlčany. Poprosím, aby ste týmto chlapcom ešte raz vo veľkom zatleskali. No a teraz poprosím kapitána mužstva a pána starostu obce, aby vystúpili sa dopredu. Ešte odovzdám slovo pánovi starostovi. Dobrý deň, prajem všetkým vám, ktorí ste vydržali až doteraz. Skôr ako odovzdám tento pohár pre víťaza A skupiny, chcem poďakovať všetkým rodičom za to, že sa staráte a vodíte deti sem na toto ihrisko. A hlavne trénerovi a celému realizačnému týmu a samozrejme chlapcom, ktorí nám včera trošku natiahli nervy, ale dneska to potvrdili za nich síce susedia v Mojmirovciach, ale myslím si, že ten úspech je rovnako veľký, ako keď boli včera vyhrali, ako aby si boli užili slávu dvakrát. Takže ja... Pohár za prvé miesto majstrovi oblastného futbalového zväzu skupiny A starších žiakov FC Cabaj Čápor. Paráda, chlapci. Dva roky ste doma neprehrali. Ďakujem všetkým, ďakujem chalanom, malým, veľkým, chlapci. Klobúk dole pred vami, my pokračujeme tom, čo sme začali. Chalani, poprosím vás dole, za veľkého potlesku vytrvajte chlapcov. Najprv malinký, tak jak ste prišli, samo dvihnite pohár hore. Dobar.
Dáme Radeko Láša. Ešte ideme zebrať šampanské otvára, tuto pán prezident hovorí. Chlapci, paráda. Ďakujem všetkým, ďakujem rodičom, fanúšikom a tým, ktorí tu včera boli, počte vyše 200, že nás prišli podporiť. Klobúk dole. Odovzdávam slovo pani moderátorke. Ďakujem.